Pôst. Keď počujeme toto slovo, čo nás prvé napadne? No, možno vo veľa prípadoch je to práve, že nemôžem mäso jesť, alebo nemal by som jesť mäso, alebo mal by som si odrieknúť niečo sladké, alebo podobne. Keď ideme hlbšie, tak samozrejme, že vieme, že pôst to nie je len o nejakom jedle, ale je to niečo hlbšie, niečo širšie. Pre každého tým pôstom môže byť niečo iné. Pre niekoho môže byť problém, že odrieknúť si mäso, to je pravda. Hej. Pre mňa to problém nie je, ja už roky mäso nejem. Nie na to, aby som poprel to, čo bolo v písme, že sa chválim, že máme robiť skrytosti, ale práve poukázať, že každý máme niečo iné. Tak keď sa pozrieme do toho zrkadla, takého vnútra, v spytovaní svedomia, tak sa nám tak vyjavujú rôzne veci, s ktorými máme problém. Či mám 5 rokov, keď si už začínam uvedomovať, keby som išiel hlbšie, alebo som mladý, to chcem povedať, alebo mám 90, alebo 80, alebo 100 rokov, keď mi ešte funguje teda hlava, tak si uvedomujem, že mám svoje plusy, mám svoje mínusy a mám čo robiť, aby som to nejakým spôsobom v živote ustal. A práve ten pôst a to pokánie, to sú také prepojené nádoby. Dneska máme Popolcovú stredu, ale súčasne máme svätého Valentína. Kto si povedal, tak čo v tom kostole? Nebudete dávať krížik popolom, ale budete dávať srdiečka z popola, aby ste takto nejak demonštrovali aj toho svätého Valentína. No, však aj srdiečko má iste svoju výpovednú lehotu, alebo má svoj symbol samozrejme, ale aj kríž má svoj symbol a niečo vyjadruje. A viete čo? Ani tak nejde o to, že čo na to čelo, ale nesmieme ostať pri tom, že sa ten popol dotkne našej hlavy, nášho čela a ideme domov poznačený nejakou tmavou škrnou na čele, lebo to nebude ani dobre viditeľné alebo poznateľné. Ale má sa to dotknúť nášho srdca. Má sa to dotknúť nášho srdca. Že začíname pôst, že sa chceme vydať na tú cestu, že chceme niečo konečne práve so sebou robiť. Keď pristúpime ku kňazovi a dá nám ten znak na čelo slovami prach si a na prach sa obrátiš, alebo kajaj sa a ver v evanjeliu, jedna alebo druhá formulácia sa dá vybrať, tak to nás tak má práve inšpirovať k tomu, aby sme si tiež uvedomili svoju krehkosť, že sme krehkí. Však niekedy na to zabúdame. Niekedy sa nám to tak vyjaví, až keď prídu nejaké problémy. Či už zdravotné problémy, alebo narušia sa vzťahy, z čoho tiež nie sme nejakí vymanení. A to nás má priviesť práve k tej myšlienke, že sme pominuteľní. Že nejde len o to, čo je tu a teraz, i keď to je dôležité, ale ide naozaj aj o to, čo bude potom na tom druhom svete. Viete, Božia trpezlivosť je veľká, je úžasná. My ľudia sme obmedzení aj čo sa týka odpustenia, alebo čo sa týka štedrosti, ako si máme v tom nejaké hranice. Ale Boh je nesmierne štedrý a trpezlivý. A on túži tiež po tej láske. Túži práve potom, aby sme tiež otvorili svoje srdce. Práve ten dnešný deň tiež svätého Valentína nám to má pripomenúť. O čom je láska? Čo láska? Je láska varí len, že je dobre, že je nejaká emócia, zalúbenosť, že nám motýliky nami hrajú a tešíme sa len, že všetko ide ideálne a krásne. Vieme, že pravá láska, len nejaká emócia, zalúbenosť, to sú trošku, to je diametrálny rozdiel. Vy, čo máte v živote odžité aj v manželstve alebo vo vzťahoch a podobne, dobre viete, že to je neraz o seba zaprení. Je to o seba zaprení. To znamená, že nechcem len vlastné dobro, ale že chcem dobro aj toho druhého. Tak aj vo vzťahu k Bohu mi nemá ísť len o to, aby som sa len ja mal dobre, ale aby som toho Boha videl aj vo svojom blížnom, aby aj ten druhý sa mal dobre. Nemám robiť len veci tak na oko,
ako to bolo aj v tých čítaniach povedané. Majú veci hlboký zmysel tie, ktoré robíš aj v skrytosti. Viete, žijeme naozaj v technicky vyspelej dobe, kde ten popol, ktorý dominuje práve, bude dominovať teda, alebo bude istá časť tej liturgii, keď budeme značení tým popolom, že sa to vytráca sa to. Hej. Dakedy si však nebol plyn, nebola elektrika, tak hlavne sa kúrilo takýmto spôsobom a bolo treba s tým robiť nejakým spôsobom poriadky. Na jednej strane dobre, že je to v prospech tej ekológie, to je fajn. Na druhej strane niekedy sa vytrácajú nejaké veci z toho života, že ich už ani nechápeme. Takže ten symbol práve toho popola, ktorý bol v tom starom zákone, má zmysel aj v dnešnej dobe, aby sme si uvedomili práve tú svoju pominuteľnosť a tú svoju neraz slabosť. Pre nás kresťanov je dôležité, aby sme tak úprimne pozerali jeden na druhého. Nie s nejakou len výčitkou alebo podozrievavosťou. Neraz počúvame o tom, že máme milovať teda hriešnika a odsudzovať hriech. Ľahko sa to hovorí, ťažšie sa podľa toho v živote koná. Ale Pán nám chce dať k tomu silu, aby sme práve v tomto pôstnom období, ktoré máme pred sebou, hľadali taký hlbší zmysel, aby sme neboli len niekde na povrchu. Tak nech ten znak, ako bolo povedané, ktorý dostaneme na čelo, nech neostane len nejakým vonkajším znakom, nech neostane len niekde na čele, na tej pokožke, ale nech to ide hlbšie, nech sa dotýka našej duše. Nech to premieňame práve do svojich postojov, do svojho konania,